Vo štvrtok 20. septembra 2012 sa na Mestskom úrade v Leviciach konalo druhé mimoriadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva, ktorého témou bola zmena a doplnenie uznesenia Mestského zastupiteľstva. Tomuto mimoriadnemu zasadnutiu predchádzalo stretnutie konané 5. septembra 2012, ktorého sa zúčastnili zástupcovia mesta Levice. Na zasadnutí vystúpil aj investor v zastúpení pána inžiniera Valacha. Stále do kultúry. Tuto máme potom nasanovať a samozrejme na tomto priestore plus na ďalších pozemkoch, ktoré máme pripravené, vlastne začať výstavbu. Táto zmluva o budúcej zmluve však hovorí jednu vec, že nemôžeme požiadať skôr o uzavretie strejku tej zmluvy, pokiaľ nebudeme mať možnosť predložiť vám záväzné financovanie. A samozrejme, my sme ho radi predložili, preto je tu aj zástupca Colliers, pán inžinier Biely, ktorý vlastne nás zastupuje z hľadiska jednania s bankami. Ja som veľmi rád, že prijali pozvanie aj zástupcovia ústredia Slovenskej spotrebiteľne, ktorá momentálne vlastne, verím tomu, že je v poslednej fáze dokončovania a že ho presvedčíme, že ten projekt je dobrý a v poslednej fáze vlastne dokončovania záväznej ponuky. Cieľom bolo prejednať možnosti zmien v návrhu nájomnej zmluvy, možné zníženie mesačného nájmu, prípadne neuzatvoriť nájomnú zmluvu na 365 dní v roku, ale prenajímať sálu podľa potrieb mesta. Poslanci sa tiež zaoberali 3 alternatívami úpravy zmluvy, pričom bola schválená tretia z nich, ktorá hovorí o znení návrhu zmluvy o nájme nebytových priestorov podľa odsúhlasených pripomienok. Neviem si. To potom z tohto, keď som si pozrel ešte stránku www Európa mestské Levice, tak som tam našiel celkom zaujímavý údaj, že multifunkčná sála, ktorá v zmluve je 720 m2, tam je 1332 tušení. Tak nejak. Môže byť, že zoberiem, že môže to byť plus minus 5%, ale neviem, ako to funguje, ale podľa tohto faktu, že keď postavíte 1300, tak sme povinni to zobrať a platiť. V prípade, že ak po dnešnom rokovaní bude odstránená táto posledná prekážka, pýtam sa, či budete mať potom pripravené isté záležitové rokovania s bankami. Všetky zdroje na financovanie, myslím tým úverové plus iné. A druhá otázka, v prípade, že bude dneska schválené to uznesenie, tak ako je predložené, nehovorím o alternatívach, o sále, kedy predpokladáte začiatok tých očakávaných prác? No, tak to je otázka, aké veľké to má byť. To, že teraz hovoríme o 720, to je tá sála, ktorú mesto podľa platného stavebného povolenia povedala, že tak toto si vieme predstaviť a na to je realizačný projekt projektanti, aby podľa tohto tú realizáciu nakoniec pripravili. To znamená, pokiaľ teraz práve o tom sa bavíme, tam bude 720 a realizačný projekt, ktorý samozrejme v keď výmerách dá sa predtým, ako začne stavať, sú tam výmery, tak je reálne, že keď sa náhodou posunie